Pozdravujem kolegovia, sledovateľa tohto YouTube kanálu. A dneska mám pre vás fantastickú tému z môjho pohľadu. A síce možno nadpis nie troška negatívne, a síce prečo 90% ľudí v sieťovom marketingu neúspeje. Naozaj, keď sa vrátim k tomu všetkému, tak tento obchod robím 18 rokov a prešlo mi cez ruky, ako sa povie, desiatky, stovky, možno aj tisíce. A samozrejme videl som tam aj veľa ľudí, ktorí by mohli mať úspech a veľa ľudí, ktorí ten úspech mali. A priznám sa, že veľakrát ten úspech majú ľudia, možno nie tí, ktorí na tom začiatku sa úplne javia, že budú tí najlepší a majú na začiatku tie najlepšie schopnosti, ale veľakrát úspejú tí ľudia, ktorí v podstate sa na začiatku možno nie až tak javia, možno, že nemajú ani tie schopnosti, ale majú nejaké veci, o ktorých si dneska budeme rozprávať. A možno by som to rozdelil do takých 4 až 5 bodov, prečo tí ľudia neúspejú. Ten prvý bod to bude taký ešte poddotaz, a síce, že v dnešnom období samozrejme nie každý začne podnikať. Dovolím si povedať, že málo kto dneska je schopný začať podnikať a riskovať, a zobrať si úvery, postaviť si proste nejakú prevádzku alebo dať si do prenajmu nejakú prevádzku. A preto samozrejme nielen 90% ľudí v sieťovom marketingu neúspeje, ale dovolím si povedať, že aj 99% ľudí zo 100 v podnikaní neúspeje, pretože naozaj málo ktorý podnik dneska vydrží desiatky rokov a dosiahne nejakých veľkých úspechov, že by sa tým naozaj ľudia dokázali uživiť alebo uživiť celá rodina. A naozaj veľakrát je to absolútna drina, veľakrát je to riziko na hrane, kde tí ľudia majú zaručené svoje domy, v ktorých bývajú, možno že úspory, ktoré zdedili, alebo úvery, ktoré ešte bude treba splatiť. Hej. Je veľmi veľa podnikateľov v dnešnej dobe, ktorí naozaj, bohužiaľ aj vďaka covidu, ešte dodnes splácajú a robia v zahraničí, aby zaplatili svoje podĺžnosti z podnikania. Sieťový marketing je trocha špecifický, že naozaj začať môže každý a preto možno, že aj toľko ľudí skončí, pretože začnú aj ľudia, ktorí by bežne za žiadnych okolností podnikať nemohli a nemali. Veľa ľudí sa zaregistruje len preto, aby používali produkt a berú to už ako, že podnikajú alebo začali podnikať a sú zahrnutí v štatistikách, ale nie je to úplne tak, priatelia. Takže poďme sa pozrieť na tie dôvody. Prvý dôvod, taký úplne jeden najjednoduchších, je veľmi dôležitý síce, že ľudia majú malú znalosť o produktoch. Na tom samom začiatku v podstate predávajú emócie a veľakrát tie emócie na tom začiatku stačia, pretože to kupujú od nich veľakrát blízki ľudia alebo ľudia, ktorých poznajú, alebo cítia, že idú za ľuďmi, ktorí im niečo dlžia a tí ľudia si od nich kúpia alebo sa zaregistrujú. A je to v poriadku, je to normálne, ale čím dlhšie ten sieťový marketing robím, tak tým v podstate sa už stretávam s ľuďmi, ktorých nepoznám, alebo vôbec nepoznám, alebo sú na doporučenia. A tam už nestačí o produktoch povedať nejaké tie emócie, ale naozaj o tých produktoch človek musí vedieť. Musí vedieť o svojich produktoch, musí vedieť rozdiely medzi svojimi produktami a produktami, ktoré kúpi možno inde, či už v lekárni alebo na nejakých e-shopoch. A preto si dovolím povedať, že v každom okamihu svojej kariéry musíte nielen milovať svoj produkt, ale naozaj pútavo o ňom vedieť rozprávať. Ako som vravel v prezentácii pred týmto, čo bola obchodná prezentácia, to video sa volalo, tak 10 minút musím vedieť pútavo rozprávať o nejakom produkte. Ak mi firma tých produktov ponúka viac, tak samozrejme musím vedieť na mieru porozprávať, to znamená to, čo by sa tomu človeku v tom čase hodilo, keď mal nejaké konkrétne zdravotné ochorenie, tak nebudeme rozprávať o ochorení, ktoré nemá, ale o ochorení, ktoré má. A ten človek musí vedieť, že sa troška význam, že to nie sú len nejaké emócie, mám super produkt, určite ti pomôže, ale musíte mu to naozaj vedieť, vysvetliť, zhodnotiť a naozaj musí vidieť, že sa v tom vyznáte. To je prvá z vecí. Druhá z vecí, ktorú by som spomenul hlavne na tom začiatku, proste, že keď vám úspešný manažer povie, vypíšte si 100 mien, tak bohužiaľ zase 9 z 10 ľudí, ktorí sa hlásia, že chcú v sieťovom marketingu uspieť, tak to nevypíšu proste. Nechajú to tak, nechajú to plynúť, veď to není dôležité, veď v podstate kvôli čomu by som to robil, mám to v telefónnom zozname, mám to, ja neviem, v hlave alebo neviem kde inde a proste tak jednoduchú a banálnu vec okamžite podcenia a neurobia a pritom v tom prvom menom zozname, ktorý by napísali bez toho, že by o tom veľmi veľa premýšľali, sa takmer vždycky nachádza minimálne jeden líder. A to je naozaj podstatné, pretože naozaj zase na tom začiatku v ich hlave atribúty lídra nemá a v podstate by to nemal robiť, ako som to kedysi taktiež nemal robiť ja, keďže som sa takýmto obchodom naozaj vyhýbal. Takže veľmi častá chyba, proste tí ľudia si ten menný zoznam neurobia, pretože im je to povedané, podceňujú to, nechajú to tak a je to dôvod, prečo zase 9 z 10 ľudí neúspeje. Ďalší dôvod, alebo taký druhý vážnejší dôvod, keď si odmyslím ten začiatok, že nie každý by mal podnikať, je, že ľudia nevedia oslovenie proste.
Ak neviem tých ľudí osloviť, a zase o tomto bolo video asi týždeň dozadu, tak v podstate sa to potrebuje naučiť. To sa nejde naučiť len tak nejak sam, cez tak pokus a omyl, ale naozaj treba si k tomu zobrať sponzora, treba si medzi sebou telefonovať a vymieňať tie skúsenosti, dávať si tie námietky v telefonovaní a robiť naozaj všetko preto, aby som sa cítil, keď ten telefón beriem už komfortne. Aby som naozaj predtým nemusel odskakovať na záchod, nemusel hodinu, dve premýšľať, čo mu poviem, ako mu poviem, aby otázky, ktoré mi dá, o čo ide a to bude musieť niečo predávať a iné podotázky, ktoré on môže mať, aby ste vedeli z fleku zodpovedať a nemali s tom absolútne žiadny problém a naopak tešili sa na to. Takže to je bod číslo 2 a potrebujete to prekonať jednoducho, ale to sa dá prekonať len tréningom. Ešte raz zobrať svojho sponzora, sestru, súrodenca alebo neviem koho proste a imitovať a robiť tzv. Rozhovory a hrať sa raz na takého proste a ako by odpovedal, nech vám dá protiotázky, ale potrebujete sa v tom cítiť dobre. Toto bola moja veľká slabina na tom začiatku, lebo to nebolo veľmi s kým trénovať, takže trvalo mi to chvíľku, kým som sa to naučil. Možno to boli 2 mesiace, ale naozaj intenzívne som to trénoval každý druhý večer. A bod číslo 3 určite vie tá prezentácia, pretože len, ako sa hovorí, len blázon robí tie isté činy a čaká iné výsledky. Veľa ľudí sa naučilo niekedy nejakú tú prezentáciu a používajú 2, 3, 4, 5 rokov stále tú istú proste. Ako som vravel, žiadna prezentácia nie je zlá len tak, čo sa neuskutočnila, ale, pokiaľ mám nejaké zlé štatistiky a neregistrujú sa mi ľudia a potrebujem naozaj presť veľké množstvo ľudí na to, aby som niekoho zaregistroval, tak si potrebujem tú prezentáciu nahrať a popočúvať. Popočúvať si ju, či splňa tie 4 atribúty, o ktorých sme sa bavili minule, či naozaj tých 10 minút sa dozvedám o tom človeku, či naozaj 10 minút vysvetľujem firmu, či robím chuť na nejaký produkt a či vysvetlím kariérny plán alebo možnosti, ktoré firma má a či mu vysvetlím význam seminárov alebo nie. Ak to tak nie je, tak na tej prezentácii pracujem, nahrávam si ju, púšťam si ju po večeroch, čo som vlastne cez deň urobil. A ja som si nahrával svoje prezentácie a ešte aj dodnes si veľakrát nahrávam si svoje školenia a snažím sa z nich nejakým spôsobom sa ponaučiť, rozprávať niektoré slova, naopak niektoré slova vynechávať, potom možno menej porozprávať o peniazoch, menej o úspechu, viacej sa zaujímať o človeka. Čiže naozaj robím všetko preto, aby som aj tie prezentácie, pokiaľ nie sú výsledky, pokiaľ nie sú registrovaní ľudia, alebo pokiaľ vám dlhodobo ľudia nechodia na semináre, hoci ich registrujete, tak verte mi, že v tej prezentácii niekde je chyba a možno, že to nie je ani obchodná prezentácia, možno, že to je len predajný rozhovor, ktorý ukončíte nejakou zľavou na produkty, máte z toho zmluvu, vy sa z toho tešíte, ale úspech nemusí prísť. A zase 90% alebo 9 z 10 ľudí neúspeje, pretože si prezentáciu nenahrá, pretože si jednoducho tú prezentáciu potom nepúšťa alebo potom mu neukáže svojmu sponzorovi, aby sa napravila. Takže to by bol taký tretí naozaj dôležitý dôvod. No a štvrtý, možno taký veľmi taktiež rozumný dôvod, alebo teda nie že rozumný, ale určite dôvod, prečo 9 z 10 ľudí neúspeje, pretože tí ľudia v podstate nie sú ochotní pracovať na sebe. Aj veľakrát sa stretávam s tým, že musím bojovať s človekom, ktorý je 20 rokov zamestnanec alebo 10 rokov zamestnanec, naozaj nemá myslenie podnikateľa, ale proste robí mu obrovský problém sa vzdelávať, čítať knihy, počúvať podcasty, chodiť na semináre so svojimi sponzormi alebo na semináre, ktoré mi firma ponúka, furt vymýšľa, vysvetľuje mi, že je to stále o tom istom, ale priatelia, nech zarábate akúkoľvek sumu, nech je to suma 500 eur alebo 1500 eur, tá suma je váš výsledok, ako váš ten multilevel vás vždycky správne nacení. On vás vždycky nacení na to, na čo máte v podstate. Multilevel nikto nezarába 10 000 eur, kto na to nemá. Hej, multilevely väčšina zarába, ako viete, možno 200, 300, 500 eur, pretože na tento level ľudia majú, nejak sa im to podarilo, ale potom na vyššie levely treba na sebe pracovať, treba sa vzdelávať, treba proste byť inšpiratívny pre tých ľudí a treba im ísť príkladom. A to vám aj tí sponzori veľakrát povedia. I ja vám to hovorím, že by ste naozaj mali reálne prečítať jednu knihu aspoň za 2 týždne. Samozrejme, aké knihy, to si už so sponzorom potom viete vydebatovať, ale jednoducho v každom okamihu svojej kariéry nech zarábate 2000, nech zarábate 5000, ale nech aj zarábate 15 000 eur. Potrebujete na sebe pracovať, potrebujete čítať, potrebujete sa vzdelávať, potrebujete pozerať rôzne, a napríklad YouTube kanál, príklad, ale taktiež stretávať sa s úspešnými ľuďmi, brať si od nich príklady. Sám chodím na rôzne školenia, rôzne semináre. Za posledné 3 mesiace som bol na 2 dvojdňových konferenciách, ktoré nesúviseli s mojou firmou, čiže tiež sa snažím vzdelávať a robiť všetko preto, aby som sa dostal zase na vyšší level a samozrejme sieťový marketing to potom ocení.
Takže priateľa, keď to tak zhrniem, tak na tom začiatku to bolo to, že nie reálne každý vôbec má na to, aby začal alebo chce podnikať. Potom samozrejme to bol produkt, aby ste nemali len povrchné informácie o produkte, aby ste naozaj vedeli pútavo o ňom rozprávať, aby ste si čo najskôr vypísali menný zoznam, aby ste sa naučili oslovovať, ale naozaj natrénovali to, aby ste sa v tom cítili komfortne, aby ste si nahrávali prezentácie, pokiaľ sa vám ľudia neregistrujú, alebo pokiaľ sa vám registrujú, ale nikam nechodia, to je taktiež veľmi dôležité. No lebo keď sa nechodia na semináre, sa nevyvíjajú, nepracujú na sebe a vy nemáte pokračovateľov a v podstate potom nerobím multilevel, ale robím predaj. No a samozrejme, aby ste na sebe pracovali v každom okamihu svojej kariéry, aby ste naozaj nič nenechávali na náhodu a pokiaľ vaša firma, váš líder ponúka nejaké semináre, nejaké nadstavbové semináre, aby ste boli prihlásení medzi prvými, dvíhali ruku, proste sedeli v prvej rade a plnili úlohu za úlohou, pretože naozaj, priateľia, čas plyne veľmi rýchlo. Sám vám o tom viem povedať, pamätám si, keď som sa ja registroval, začal prvým seminárom a prešlo odtiaľ v podstate 18 rokov a naozaj človek sa tak ohľadne a vidí to možno na svojich deťoch a preto, ak chcete v sieťovom marketingu uspieť, tak nerobte chyby, o ktorých som vám ja teraz tu porozprával. Jednoducho o tých produktoch, nech tá vaša firma ich má koľkokoľvek, sa dá naučiť v priebehu možno 2-3 mesiacov dopodrobná. Oslovenie sa dá naučiť taktiež v priebehu možno 5, 6, 7, 8 večerov tréningu. Keď tak zoberiete menný zoznam, viete vypísať za jeden večer. No a neustále pracovať na sebe je absolútne normálne, pretože aj v bežných robotách ľudia budú musieť na sebe pracovať, budú musieť získavať nové zručnosti, pretože príchodom či už AI, robotizácie, angličtiny a všetkého možného budú musieť o svoje miesta bojovať alebo naopak nové miesta si hľadať a nové zručnosti sa učiť, priateľia. Ja verím, že toto video vám niečo dalo. Pokiaľ tak naozaj dajte mi do komentára, na ktorom bode zlyhávate. Nehambite sa si to priznať, máme tam body 1, 2, 3, 4. Pokiaľ sú to aj 2 body, kľudne píšte, budem veľmi rád, aspoň budem vidieť, že takéto videá majú zmysel, pretože taktiež mi to samozrejme berie nejaký čas. A pokiaľ naozaj si to dopozerali do konca a nechcete sa vyjadriť k tým bodom, tak mi tam dajte 3/4, že si toto video dopozerali do konca a ja budem rád a budem ma to inšpirovať a motivovať robiť ďalšie takéto videá pre vás. Ešte raz, priatelia, ďakujem a vidíme sa na budúce.